Milí hostia, vážení prítomní, vítajte na otvorení dnešnej výstavy s témou historické, cirkevné, liturgické rúcha a textílie, ktorú vlastne mohli sme otvoriť vďaka tomu, že nám dostojný pán požičal veci, ktoré mal uložené na fare. A vlastne mali by sme poďakovať všetkým farárom a správcom, teda kňazom a správcom farnosti, ktorí ich do dnešných dní uchovali, pretože tieto veci sú naozaj veľmi staré a 99% z vystavených vecí pochádza od grofky Julie Huňady, ktorá ako patrónka kostola tieto veci venovala kostolu. Takže máme tu vlastne ukážku šikovnosti, schopnosti, ale aj rozumu vymyslieť, lebo mnohé tie vyšivky sú plastické. Proste rozumu, umu, šikovných rúk mnohých, často obyvateľov Ivanky. Mnohé veci robili Ivančania, ale samozrejme sú tu veci aj dovezené zo zahraničia, najmä tie, ktoré sú také vzácnejšie, ktoré grofka Julia dala priviesť, či už z Paríža, alebo z Velehradu, alebo z rôznych iných miest. Ale všetko to je popísané vlastne na tých titulkoch pri každom tom diele. Tu na tomto úvodnom paneli je niečo, taká krátka história, vlastne ako vznikli tie liturgické rúcha a čo znamenajú jednotlivé farby. Takže pokiaľ vás to zaujíma, nech sa páči pozrieť sa. No a poprosím vás, je to tu všetko pre vás, je to tu na to, aby ste sa pozreli, aby ste videli a mohli obdivovať. Tam bolo tak upratané, s ktorým farárom? Tam bolo tak upratané, keď ja som potiaľom vyšla a u nás, tam bolo ešte krabičkami piesok popratané. No keď som ja staseli, keď sa otvorila, keď sme prišli na to,